Otec Bohuš, prepáčte, hľadám Šimona, u seba nie je. Ste v poriadku? Nie som. Už hodinu tu sedím a ľutujem, že som nešiel do tej Afriky. Prečo? Určite je to tam bezpečnejšie a príjemnejšie ako tu. Fúha. Čo sa stalo? Ty nevieš? Nevieš, čo mi urobila tvoja sestra? Ktorá? Ktorá? Tá, ktorá zo mňa urobila pašeráka. Prepáčte, veľmi ma to mrzí. U nás doma sme vlastne ani nevedeli o tom, čo Lídia s Miky tomu urobili. Naozaj? Naozaj. Ja som sa to dozvedela, až keď už bolo po všetkom. Ja už ani neviem, komu tu môžem veriť. Obalamutili ma sladkosťami na dobročinný večer a nechali ma pašovať šafrán. Toto, ktorý človek urobí druhému človeku? Ešte mne! Moja mama bola hrozne nahnevaná, keď zistili, že do toho zatiahli práve vás. V mene celej rodiny sa vám ospravedlňujem. Ale nechajte si už tieto vaše ospravedlnenia. Ja už od vás absolútne nič nechcem. Najprv mi tu tvoja babka okupuje faru a teraz toto. Na budúce čo bude? Vykopete tunel priamo na Ukrajinu cez moju sakristiu? Ale otec Bohuž, ja už to nerobím. Naozaj. Z pašovania som vycúvala práve kvôli tomuto. Ale ja viem. Viem, veď keby to bolo pod tvojim vedením, tak takéto nič by sa nestalo. No, tak tu máte pravdu. Ešte aj v Šimonovom aute. Miestny kňaz pašuje tovar v aute náčelníka polície. To si vieš predstaviť, čo by sa stalo, keby nás chytili? Však to by bol jeho koniec. Vlastne aj môj. Inak, ako ste na to vlastne prišli? Nie ja, Šimon. Aj, jasné. Takže Šimon o tom vie. Tak samozrejme, nie je hlúpy, vie si zrátať dve a dve, nie? A mrzí ma to. Budem už musieť ísť. Dobrú chuť, s Bohom. Ďakujem, s Bohom.